Vezmete 2 fľaše čistiaceho roztoku, zmiešate ich v dreze a v priebehu niekoľkých sekúnd sa začne niečo nezastaviteľné. Vaše pľúca sú zničené zvnútra, ešte skôr ako čokoľvek pocítite. Kvapaliny na báze chlóru a amoniaku, napríklad väčšina čistiacich prostriedkov na sklo. Po zmiešaní uvoľňujú plyn, ktorý spaľuje pľúcne tkanivo, dráždi dýchacie cesty a môže zabiť v priebehu niekoľkých minút. Tento plyn je v malých množstvách takmer bezfarebný a bez zápachu. Jednoducho začnete kašľať, myslíte si, že máte niečo v hrdle a o pol hodiny neskôr nemôžete dýchať. A nebudete môcť zavolať sanitku. Každý rok tisíce ľudí skončia v nemocnici práve takto, jednoducho si upratovali byt. Žiadna nedbanlivosť, žiadna hlúposť, len mali 2 fľaše vedľa seba pod umývadlom. V stiesnenom priestore toalete kúpeľni sa koncentrácia plynu zvyšuje 10-násobne rýchlejšie. Nebudete mať čas dosiahnuť k oknu. Jednoducho sa zrútite uprostred upratovania. Pravidlo je jednoduché, nikdy nemiešajte čistiace prostriedky, aj keď sa to zdá rýchlejšie. Hneď teraz vezmite fľaše, ktoré máte pod drezom a skontrolujte zloženie každej z nich. Je dosť možné, že jedna z nich obsahuje amoniak. Kúpeľňa je jedno z najsmrteľnejších miest na planéte. Nie hory, nie džungľa. Priemerná kúpeľňa v priemernom byte zabije viac ľudí ako väčšina športov dohromady. Mokrá dlažba je klská ako skutočné klzisko. Jeden nešikovný pohyb pri vychádzaní zo sprchy a vaše telo letí plnou silou. Náraz do dlaždice nie je len modrina. Keď spadnete, zadná časť hlavy vás udrie silou kladiva. Lebka nevždy vydrží náraz. Krvácanie môže začať o hodiny neskôr. Vstali ste, usmiali sa, išli ste spať a už sa nezobudili. Starší ľudia zomierajú na pády v kúpeľni častejšie ako na infarkt. To isté však platí pre mladých ľudí, najmä ak ste nespali, pili alebo sa ráno jednoducho ponáhľate do práce. Protižmiková podložka stojí pár dolárov. Madlo sa dá na stenu nainštalovať za 20 minút. Toto je doslova otázka života a smrti, nie metafora. Pozrite sa práve teraz na svoju kúpeľňu a zamyslite sa. Telefón si dáte na nabíjanie vedľa postele. Nabíjačku máte pod vankúšom alebo hneď vedľa hlavy. Milióny ľudí to robia každú noc a niektorí z nich sa nikdy neprebudia. Lacné nabíjačky, najmä tie z druhovýroby, nemajú správnu ochranu proti prehriatiu. Môžu sa vznietiť hneď vedľa vašej hlavy, kým tvrdo spíte. Syntetická spodná bielizeň sa vznieti v priebehu niekoľkých sekúnd. Oxid uhoľnatý zabíja rýchlejšie ako oheň, stratíte vedomie skôr ako vôbec pocítite teplo. Jednoducho sa nezobudíte. Aj keď sa zariadenie nevznieti, stále vás môže zasiahnuť elektrickým prúdom. Poškodený kábel vedľa vášho tela počas spánku znamená priamy elektrický kontakt s vašou pokožkou. Šok prechádzajúci srdcom ho zastaví v zlomku sekundy. Riešenie je jednoduché. Nedávajte kábel pod vankúš, používajte iba originálne alebo overené nabíjačky a nabíjajte telefón na stole. Nie vedľa seba, na stole. Jedno pravidlo. Smrť spôsobená nabíjačkou znie smiešne, ale je to úplne reálne. Hasiči tvrdia, že toto je jedna z najčastejších príčin požiarov bytov v noci. Prihláste sa na odber kanála a pozrite si ďalšie epizódy. Je to dôležité. Nezapácha. Je neviditeľný. Pomaly vytláča vzduch z miestnosti, zatiaľ čo vy spíte vedľa neho a váš mozog zaspí s vami. Len sa nezobudíte. Oxid uhoľnatý vzniká pri akomkoľvek nedokonalom spaľovaní. Stará pec, upchatý horák, zlé vetranie. Zatvoríte okná, zapnete pec, idete do inej miestnosti a otrava už začala. Prvým príznakom je mierna bolesť hlavy a túžba spať. Toto vás zabije. Myslíte si, že ste len unavení. Ľahnete si oddychnúť. A čím dlhšie tam ležíte, tým menej je pravdepodobné, že vstanete. Pri vysokých koncentráciách plynu človek stratí vedomie za 3 až 5 minút. Srdce stále bije, ale mozog už umiera. Neskôr vás oživia, ale nikdy vás nevrátia späť k osobe, ktorou ste boli. Detektor oxidu uholnatého stojí menej ako $20. Spustí alarm skôr, ako stratíte vedomie. Toto nie je paranoja. Je to skrinka, ktorá rozhoduje o tom, či sa zajtra zobudíte alebo nie. Thanks. Myslíte si, že predávkovanie je problémom súvisiacim s drogami? Bežný liek proti bolesti, ktorý sa nachádza takmer v každej lekárničke, zabije každý rok tisíce ľudí. Väčšina z nich si len chcela zraziť horúčku. Paracetamol je jedným z najnebezpečnejších liekov, keď sa užíva vo veľkom množstve.
Nezabíja okamžite a počas prvých 24 hodín nevyvoláva takmer žiadne príznaky. Cítite sa dobre, ale vaša pečeň sa už ničí. Na druhý alebo tretí deň začína zlyhávanie orgánov. Keď sa veci naozaj zhoršia, je prakticky nemožné človeka zachrániť, dokonca ani v nemocnici. Všetko sa už stalo vo vnútri, zatiaľ čo ste si mysleli, že len ochoriete. Problém je v tom, že paracetamol sa nachádza v desiatkách liekoch proti bolesti, liekoch proti prechladnutiu, práškoch na horúčku. Ľudia užívajú niekoľko rôznych tabletiek a neuvedomujú si, že užívajú tú istú látku znova a znova. Maximálne množstvo pre dospelého je 4 gramy denne. 3 alebo 4 prášky proti chrípke plus pár liekov proti bolesti a už ste prekročili tento limit. Čítajte zloženie, nielen názov na obale. Váš vlastný domov by mal byť najbezpečnejším miestom, ale práve tu ľudia zomierajú na zdanlivo bežné veci. Prihláste sa na odber kanála a pozrite si ďalšie epizódy, je to dôležité.